Dobrý deň, priatelia. Máme šancu mať dobrého prezidenta? Tak ako toto sa pýtam sám seba už dlhšiu dobu a mám troška pochybnosti, pretože to, čo sa deje zase v tejto kampani, je jedno hnusné okydávanie, hnusná vyťahovanie špiny. Na Slovensku už sme si asi tak zvykli, že tu sa nejaká normálna kampaň, nejaká hodnotová asi ani nedá spraviť. Len okydávať, nadávať a špiniť a ten, kto je väčší hulvát, tak ten vyhráva voľby. Žiaľ, aj tak distingovaný človek, ako je pán Korčok, ktorý je naozaj vážnym kandidátom na prezidenta, musel sklznúť do tejto úlohy toho okydávača a tiež začína útočiť za mňa úplne zbytočne na pána Pellegriniho. Pán Pellegrini tam samozrejme neútočí, to z tej strany to nevidím, ale otázka je, a budú, teraz keď hovoríme o tých najvážnejších kandidátov, ktorý je pán Korčok a pán Pellegrini, bude niekto z nich dobrým prezidentom? Ja si myslím, že môže byť. Problém ale je ten, že bude akceptovaný či už jeden alebo druhý tou druhou časťou národa. Tu už pochybujem a myslím si, že skôr nie. Pretože zase sme polarizovaní ako spoločnosť a zase, ak zvolia pána Korčoka, druhá strana bude nespokojná, budú zase protesty a budú útoky a novinári. Ak zvolia pána Pellegriniho, to si ani neviem predstaviť, pretože zase červené denníky a zase námestia a podobné veci, je to smutné. A najsmutnejšie na tom všetkom je, že do tejto politickej súťaže sa nezapojil ani jeden relatívne nestranný kandidát, ktorý by bol naozaj prínosom pre Slovenskú republiku. Ja sa ani nečudujem, pretože ak je niekto inteligentný a má nejakú za sebou minulosť, myslím teraz slušnú, profesnú minulosť, tak do takejto špinavej kampani, aby išiel, musel by byť blázon. Ďakujem pekne za pozornosť, dúfam, že som vás dlho nenudil a prajem vám pokojné voľby a dobrú, šťastnú voľbu pri vhadzovaní svojho kandidáta do urny. Dovidenia.